Poslanci Mestského zastupiteľstva v Holíči sa o štvrtok 7. marca zišli v Kultúrno-osvetovom centre na prvom tohtoročnom rokovaní, ktoré ste mohli vidieť aj v našom priamom prenose. Celkového počtu 15 poslancov sa zasadnutia nezúčastnila len Ludmila Mičová. Medzi hlavné body programu patrilo schválenie záverečného účtu mesta za minulý rok a zostatok prebytku rozpočtového hospodárenia mesta vo výške 73 600 eur, ktorý bude použitý na tvorbu rezervného fondu. Schválený bol aj návrh na poskytnutie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta pre kluby, združenia či organizácie v celkovej výške 116 300 eur. Na rokovaní sa poslanecký zbor ďalej zaoberal aj podmienkami parkovania v meste a schválil dodatok všeobecne záväznému nariadeniu číslo 112. Od 1. júna tohto roka sa cena nájmu za prvé parkovacie miesto zvýši na 100 eur za rok, za druhé parkovacie miesto na 150 eur za rok a za tretie parkovacie miesto na 200 eur za rok. Čo sa týka samotných tých parkovacích miest, tie sa tiež vyrábajú nové, budujú nové, ale bohužiaľ ten nárast tých automobilov je 2, možno 5 krát väčší než to samotné budovanie tých parkovacích miest. Aj z toho dôvodu, nakoľko všetko išlo hore, všetky poplatky, tovary, služby sa zdražovali, takže sme potrebovali a museli sme pristúpiť aj k tomuto nepopulárnemu opatreniu a zvýšili sme cenu za parkovanie na tých verejných priestranstvách. Ten rozdiel, tak ako mnohí tu mohli počuť a vidieť, sa použije od tej pôvodnej sumy po tú zvýšenú na budovanie nových parkovacích miest. A samozrejme, že tu padli aj názory a návrhy, ako redukovať tie parkovacie miesta u tých občanov, ktorí ich majú viacej. Parkovacia politika, myslím si, že u nás je dobrá, aj napriek tomu, že boli výčitky, že tí cespolní nerezidenti nemajú kde zaparkovať, ale vďaka grantu Smart City sme vytvorili a spoplatníme tie parkovacie miesta, ktoré sú na tých verejných priestranstvách, ako je námestie Mieru, ako je námestie svätého Martina, respektíve parkovisko pred bývalým kultúrnym domom, ktoré bude spoplatnené a budú tam môcť parkovať tí nerezidenti. Pokiaľ to bolo nespoplatené, tak tam parkovali stále len holíčania a zadarmo. Áno, netrápí ma, že či je to zadarmo, alebo nie je to zadarmo, ale hlavne trápí ma to, že keď sem prišli na návštevu tí cespolní, tak to auto nemali kde dať a niekedy boli aj mestskí policajti horliví. Okrem schválenia dodatkov k ďalším všeobecne záväzným nariadeniam zaznela na rokovaní aj správa prvej teplárenskej o výkone správy v bytových domoch či správy o činnosti dobrovoľného hasičského zboru, mestskej polície či mestskej knižnice za minulý rok. V závere zasadnutia informoval primátor poslancov o budúcich investičných zámeroch mesta. Mesto má ambíciu v rámci svojho programu revitalizovať a zveľaďovať areál športovitej Iskra a má ambíciu tam vybudovať novú športovú halu. Máme peknú športovú halu na ulici Kolárovej, ale tá nesplňa podmienky na konanie takých športových podujatí, kde bývajú aj diváci. Tam nie je žiadna tribúna. Táto športová hala, o ktorej hovorím, by mala mať zhruba kapacitu okolo 300 miest, tam na sedenie. Takže hľadáme teraz relevantné miesto v areáli telovýchovnej jednoty Iskra Holíč, tak, aby sme nepostihli, aj keď to nemá ten kvalitatívny rozmer, ako by malo mať to tzv. Pionierske trávnaté ihrisko. Zo do okolností dnes mi dali z vedenia mesta už informáciu, že vedia, ako tú halu tam umiestniť. Áno, takže ideme teraz do projektovej dokumentácie, do stavebného povolenia. No a budeme robiť všetko preto, aby ten náš projekt bol úspešný. Taktiež, ako som spomínal, je ambícia konečne sa pustiť aj do hlavnej budovy Holíckeho zámku. Tam je rozpočet zhruba okolo 7 miliónov eur a tá prvá etapa samozrejme po diskusii a takom pracovnom mítingu, jak
s pracovníkmi Krajského pamiatkového úradu, tak s odborníkmi, ktorí nám radia už okolo 14-15 rokov. Sme sa zhodli na tom, že tá prvá etapa by mala spočívať v oprave fasády a všetkých tých otvorov, to znamená okenných a dverných, dverových, ktoré na tom zámku sú. Čo sa týka financovania, tak sú tu zdroje, ktoré má nové ministerstvo športu a cestovného ruchu. Samozrejme, že nebudeme jediní, kto sa bude uchádzať o možnosť získať tieto finančné prostriedky, čo sa týka tej športovej infraštruktúry, čo sa týka národnej kultúrnej pamiatky, to znamená Holíckeho zámku. Tam je tých možností viacej, takže uvidíme, či to bude z plánu obnovy alebo z nejakej inej výzvy, ktorá sa týka národných kultúrnych pamiatok. Primátor ešte na záver zaželal všetkým ženám veľa úcty a lásky pri príležitosti Medzinárodného dňa žien a po takmer 3 hodinách ukončil prvé tohtoročné rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré si môžete pozrieť aj zo záznamu na našom YouTube kanáli CSRTV Live.